Ty si sypal veľmi často. Nie, ja zaváram. Ale pozri, ja som minule zaváral a že mi to všetko vyjebalo do piči. Som myslel, že chycím a roztrtkam ju tam. No a tu na papieri mám napísané, že ty vraj si za 3 € sa rozdávaš. Dáš aj mne fajčku? Alebo napríklad ja si takto hodím, pozeraj. Vidíš, dobre? Dík do piči, zdražili kondomy. A teraz čo? Čo moja stará bude kúpať? Tak me podkrúca ma, vykúri ma. Musím vás stopnúť, lebo máte semeno na čele. No do piči, ja som si to všimla už od začiatku, ale nechcela som vás prerušovať. No ako počúvajte sem, keď ma takto budete naďalej urážať, ja si rozopnem zips a vám naložím do ryti, pozrite. Tuto mám dať napísané v papieru, že si chvíľa vám môžem naložiť do ryti. A dúfam, že si oholená, dúfam, že nemáš zachlpatenú riť ako ja, lebo to by...